tejto tretej časti si vysvetlíme, na čo slúži uvemapovanie, čo je to vlastne unwrapovanie, a ktoré aplikujeme väčšinou na low-poly objekt. V tomto prípade je to sekera, ktorú sme modelovali v predošlej časti. Ešte pred unwrapnutím je dôležité zistiť, či predmet obsahuje nejaké engóny. Čo sú to engóny? Engóny sú vlastne viac uholníky, ktoré majú viac uhlov ako 4. A respektíve môžu mať aj 3. Lenže v našom prípade, v prípade game assetov, 3, čiže triangle, 3 uhly môžu mať tieto objekty. Čiže ako si zistíme, či objekt, ktorý sme vymodelovali, nemá náhodou nejaké engóny, náhodne vymazané nejaké hrany, a to týmto spôsobom. Buď stlačíme skrátku F4, alebo F4, takto keď si to označíme, alebo ideme, tuto si to môžeme ešte označiť manuálne, keď nevieme skrátku, a pozrieme sa na naše hrany na objekte momentálne na porisku. Čiže označíme si porisko, stlačíme element, hneď takto. Potom si označíme polygóny. Čiže to je dôležité mať toto zaškrtnuté. A v ribóne, ribón sa nachádza tu, prípadne môže byť aj vypnutý. Tu sa zasa vypína, zároveň aj zapína. V položke Selection vyberieme Select a tu Non-Quads. Hej. Tuto vidíme, že Non-Quads, čiže všetko, čo není štvoruholníkové, by nám malo nájsť. Takže našlo nám tu zopár chýb. Ideme na to. Ako to opravíme? Vidíme, že tu vidíme, je tu vlastne 1, 2, 3, 4, 5, 6 uhol. Čiže to je 6 uholník, pretože tu není prepojené hranou. Hej, táto hrana, tento loop nepokračuje. To isté sa deje aj tu. Pozrieme sa, aký je problém tu. No, tu zasa hore vidíme, že sú samé trojuholníky. Čiže to nie sú problémové časti. Tu dole sú trojuholníky tiež, tieto nie sú, ale je tu jeden 5-uholník, čiže 1, 2, 3, 4, 5. 5-uholník. No, takže tento si opravíme takým spôsobom, vidíme, že nám tu chýba táto hrana na tejto strane. Čiže to si musíme opraviť, fixnúť. No, takže trojuholníky nás nezaujímajú, tie sú správne. Označím si vertexy. Stlačím si jeden bod, druhý bod. A dám buď connect, alebo Ctrl-Shift-E. Skratka. Idem ďalej. Opravíme tieto 6 uholníky. Kde sú náhodne, vidíme, tu je vynechaný edge. Čiže takto, takto a zasa connect alebo Ctrl-Shift-E. Dobre, máme opravený ďalší engón. No, udialím to a tu vidíme ďalší problémový. Čiže jeden bod Ctrl-čkom, druhý bod, sú označené obidva body a stlačím connect. Môžeme si to skontrolovať ešte raz. Zasa označím si polygóny. A v selection, v ribone dáme select a non-quad si necháme nájsť. Takže pozrieme sa z každej strany. Aha, ešte na tejto strane sme sa nepozreli. Takže tu máme podobný problém. Tu nám chýba hrana nejaká, pravdepodobne aj tu. Pozrieme si túto časť. A tu vidíme, že sú to len trojuholníky. Čiže
Není to viac ako štvorúholník, čiže to môže ostať tak. Vlastne trojuholník je dobrá vec. A tie sa môžu používať. Čiže tuto nám chýba hrana. Ešte. A tamto je všetko v poriadku. Čiže zasa vertex si označíme. Jeden bod, druhý bod, Ctrl Shift E. Takže toto máme správne. Môžeme znova skontrolovať, či už je všetko v poriadku. Tak, označíme si najprv všetky tieto časti. A dáme Select Non-Quads. No. A vyzerá to, že okrem týchto trojuholníkov, ktoré sú v poriadku, už tu nemáme žiaden problém. Podobne urobíme aj hlavu tejto sekerky. Pozrieme sa, toto vyzerá. Vyberiem si ju. Hop. Označím si s polygónmi celú tú časť. No a idem sa pozrieť to Select a Non-Quads. Takže neoznačilo nám nič. Aj keď toto sa tvári ako trojuholník, ale všimneme si tu dole, že to je vlastne štvorúholník. Čiže tuto bolo správne urobené. Aj tu dole. Všetko sú štvorúholníky tým pádom. No, po tejto kontrole low poly objektu, na ktorý dávame zvyčajne mapu, môžeme ísť na unwrap. UV mapu teda. Môžeme ísť na unwrap. Vidíme, že tu hore mám pripravený z predošlej lekcie high poly objekt, ktorý unwrapujeme v tom prípade, že nepoužívame low poly objekt, čo pri hrách a engine-och, ktoré v reálnom čase pracujú s animáciou objektu, je dosť nevýhodné, pretože high poly objekt, môžeme si to aj pozrieť, obsahuje, tuto si môžeme zvoliť štatistiku a tú štatistiku vieme ešte aj konfigurovať, aby nám ukázalo aj totálny počet, aj počet polygónov vybratého objektu. Čiže som v štatistike Total Selection, to som si našiel tu v tom plusku, hej? Viewport Configuration. Dobre, dáme OK. A teraz si môžeme pozrieť jednotlivé selekcie, koľko majú polygónov. Čiže vidíme Porisko, High Poly má 1088. Čo by mohlo byť ešte za Low Poly, není to až tak veľa. A potom máme Porisko, povrch 14 000. A toto boli len detaily, hej, pozor. Detaily toho poriska. Čiže to je len táto časť vzadu. A táto časť v strede. To mám oddelené kvôli... Keď si vypneme tie veci ostatné. Čiže detaily sú tieto časti. To je kvôli vytváraní polygroup potom neskôr v ZBrushi, kde budeme robiť unwrap high poly, aby sme tam mohli pridať textúru toho dreva. Hej? Čiže je to oddelená časť. Potom máme porisko tú základnú časť. Tá má 14 000. Tiež vertextov 7 000. Hej? Čiže polygónov 14 000, vertextov 7 000, čo ešte v tomto prípade tiež môže byť aj low poly, ale je to high poly kvôli tomu, že čím menej mega má objekt, ktorý ide do hry, tým je to výhodnejšie.
A hlavne ten rozdiel, potom uvidíte, či vlastne ste videli pri exportovaní, že vlastne sekerka, ktorá je exportovaná z 3D Maxu na textúrovanie ako objekt má 1300 kB a low poly sekerka je 55 kB. Čiže vidíme, že je to niekoľkokrát násobne väčšia. Pri takýchto malých asetoch je to výhoda. No a potom máme hlavu. Tá má 6000 polygónov, 3000 vertexov. Môžeme si pozrieť low poly počet vertexov, čiže porisko má 30, ak dobre vidím, 20 polis, a nie, tu máme len tú malú ukážku, čiže musím kliknúť vedľa, takto. Čiže 390 a sekera hlava má, vyberiem si tento objekt, element, 138, čiže vieme, že je veľký rozdiel. Dobre, čiže po tejto kontrole môžeme ísť tento objekt unwrapnúť. Máme model sekerky, ktorý máme zduplikovaný aj do high poly vrstvy. Označíme si porisko. Nesmie byť označené nič iné. Žiadny element a dáme unwrap. Prvýkrát, keď unwrapneme, unwrapne nám to defaultne podľa seba. Preto to deletnem a nájdeme si modifikátory UV mapping clear. Kolapsneme to a vtedy sa nám vymážu tie rôzne rozdelené časti. To boli tie zelené čiary. No potom dáme znova unwrap a ako vidíme, už nám to automaticky neunwrapuje tento objekt. Takže otvoríme si UV editor, kde si vlastne jednotlivé časti rozhodíme do tohoto 2D priestoru. V podstate UV mapovanie je rozloženie objektu koordinátou UV z 3D priestoru objektu do priestoru 2D, vlastne do plošného rozvrhnutia toho objektu. Ako vidíme, stlačil som Flatten by Smoothing Groups a to je také najrozumnejšie, najinteligentnejšie riešenie toho wrappingu úplne na úvod, kde automaticky tuší približne, že kde to má rozdeliť. Označím si to Edge. Vidíme, že už samo automaticky po dvojitom kliknutí, to je vlastne ako keby loop, sa mi označilo pozdĺž celej tej valcovitej časti toho poriska. No, že teraz to vyzerá správne. Dám si teraz Break. Valček samotný do priestoru sa dá len tak, že ho z jednej strany prerežete. Teraz sa mi to rozreza, označilo sa to na zeleno, ako vidíme tu čiaru. Podobne ako na okrajoch týchto oválnych častí. Označím si dole tieto poly a plus element, aby som s tým takto mohol potom kliknúť na celý element a dám si peel mode. Peel mode mi to celkom pekne rozreže až na jeden problém. Tento problém musíme vyriešiť. Čiže sú tam určite nejaké spojené body, ktoré treba opraviť. Čiže idem sa pozrieť na objekt, čo sa tam vlastne deje. Áno, je to vo vnútri táto časť, tá dierka, kde vlastne tiež budem musieť ju vyrezať a unwrapnúť do plochy, hej, aby nám nevytvoral ten problém. Čiže označím si hrany okolo tohto výrezu, všetky dookola. Tak, z jednej strany. Pôjdem aj druhú stranu. Čiže
Takto. Keď mám zapnuté pill mode, vidíme, že sa automaticky tá čiara je fialová, nie červená. Potom no, takže teraz mi to ešte úplne neurobí dobre. Tie dierky sú tu správne, vidíme, že to sa už natiahlo pekne dobre, len ten samotný vnútro toho otvoru, čiže vlastne ten valcovitý tvar je nesprávne, lebo musím ho v nejaké časti rozrezať. Najlepšie je rozrezať si tieto časti, v časti, ktorá je najmenej viditeľná. Vlastne to sú tie seams. Teraz si to dám breaknúť. Oddelí sa to. Peel mode stlačím, ešte vlastne vypnem to predošle. Označím si pomocou element aktivovať. Takto. Ešte by som aktivoval faces namiesto edge, namiesto hran. Vidíme hore, máme pekne označené tie časti. A teraz dáme peel mode, kde nám to rozvrhne do priestoru. Keďže vidíme, že po bokoch nám urobilo trošku také vlnky, hore aj dole v tomto prípade. Tie vlnky môžeme vyrovnať takým spôsobom, že musím si vypnúť peel mode. Takže vypnem ho teraz, už nesvieti na modro. No a vyrovnám to pomocou nástroja. Pozriem sa najprv, akým spôsobom cez checker v takomto plugine Text Tools, ktorý je voľne stiahnuteľný a veľmi ľahko sa inštaluje len pretiahnutím do 3D Maxu. Čiže označím si to vnútro toho valčeka, vidíme, na tomto sa nám pekne projektuje a vyrovnám to do vodorovnej polohy, aspoň trošku, aby nebol tak nakrivo. No a teraz tlačím ten nástroj Reshape Elements a on, keď tam není žiadny problém čas, pekne vyrovná celý valček. Idem sa pozrieť dovnútra. Zmysel checkeru vlastne, bude to šachovnica alebo tento plugin obsahuje takýto zeleno-modrý checker. Zmyslom checkeru je ukázať, keďže vo výsledku musia byť tie štvorčeky, čo sú tam, musia byť proporčne správne, hej? Čiže musia to byť štvorce s rovnakou veľkosťou hrán. Dobre, v tomto valčeku je to správne. Teraz som si prepol na povrch tohto poriska. To si zväčším viac. To je iba takto, aby som tam mal menšie tie štvorčeky a videl, či sú proporčne správne po celej dĺžke toho poriska. Otočím si celý objekt, potom sa pozriem na tú valcovitú časť. Mám dole označené stále celý element, to je tá kocka a faces ako polygón. Dám si to na bok a idem sa pozrieť na tieto časti. Čiže idem tu. Natočím si to cez ten plugin, označím si jeden edge a týmto pluginom, túto časťou, si to vyrovnám. Hej, čiže takto. Zoberiem si ďalší a zasa ho narovnám. Hej, ono to prispôsobí buď horizontálne, alebo vertikálne, podľa toho, k tomu je viac naklonený ten edge, tá hrana. Dobre, ešte si pozriem samotné proporcie toho. Celého. Označím si to. Dám to dovnútra. Vytvorím si scale rovnaký, aby mali všetky objekty relatívne k sebe rovnakú veľkosť a potom tie elementy zapakujem dovnútra, aby sa mi zmestili do tej šachovnicovej časti tejto UV mapy. Ale ešte jednu vec som zabudol a to je pozrieť si proporcie tých ovalných častí. Čiže idem pozrieť, kde je problém
a kde tak asi môže byť problém, už stade, ale to vidno. Jedna časť nie je ovalná, ale kruhová. A je to podozrivé, pretože obidva konce sú oválne. Si to ideme natiahnuť a hneď zistíme, že proporcie týchto štvorčekov sa vylepšili. Takže takto až. Takto. Teraz je to výborné. Vidíme, hej, približujem sa k štvorčekom. Pozriem si aj druhú. Tuto druhá bude samozrejme oválne podobne ako táto. Čiže približne tú veľkosť. Maličké rozdiely tam nehrajú veľkú rolu, keďže porisko bude mať textúru dreva. Vidíme na konci. V Photoshope potom pridám do samotnej textúry aj logo, respektíve nejaký text, aby sme si aj potvrdili, že je to správne urobené. No, takže zasa znova idem to, reskelnem to a paknem to. Ja do logovom okne text tool si vyberiem Smoothing Groups from UV Shells. Pozriem si rôzne checkery. Vidíme, to je štvorcový, to je ten číslový, defaultný checker. No. A celé to môžem kolapsnúť. Hej, otvorím si dialogové okno, pravím Collapse All. To je, yes. Mám unwrapnutý ten objekt. Keby som aj spätne, dopíšem si UV k objektu, aby som vedel, že práve to v low poly, v sekcii, vo vrstvách je unwrapnuté. Pozriem si teraz druhú vrstvu, hlavu železnú tejto sekerky. Vidíme, je to low poly spracovanie, sú tam len zo pár hrán a polygónov zasa. Unwrapnem si to celé. Pozriem, ako mi to rozdelilo, tie zelené seams, ako mi určilo. Myslím, že to tak môže byť, keďže je to jednoduchý tvar. Toto je celkom jednoduchý wrapping. No, pozriem si cez checker. Vidíme, že už sú tam isté problémy. Niečo je natiahnuté, niečo je... To znamená, že textúra by bola zdeformovaná. Presne ako je zdeformovaný ten checker. Hej, na to slúži ten checker. Dám si ten checker, ktorý je, myslím si, že z týchto... celkom v pohode zobrazuje veci. No a čo urobím? Označím si celý element, celé si to označím cez faces a idem cez flatten by smoothing groups. A vidíme podľa checkeru, že všade sú tie štvorčeky proporčne správne unwrapnuté. Pozrieme sa na to zblízka, takže zväčším si celú tú UV mapu. A je to celkom správne, len sú tam zbytočne oddelené niektoré malé časti. Vidíme tie obdĺžničky. Hej. Niektoré veci spojiť nemôžem, ale tieto malé obdĺžničky kde patria. Hej. Čiže tento obdĺžniček maličky, ten sa mi zbieha. To je vlastne jedna časť toho boku tej sekerky. Hej. Vidíme, že sú tam dve takéto veľké časti, to sú tie hlavné časti tej sekerky a toto je časť oddelená na tom boku. Čiže keď si stlačím hranu, vie mi zistiť vlastne, že k čomu sa má pripojiť. Vidíme, že tuto je modrá časť a tie majú byť spolu a preto ich stlačí tlačidlo Stitch Custom. A on spojí tie dve oddelené časti, nájde si jednu aj druhú a spojí. To bolo zbytočne rozdelené, pretože tam má nejakú textúru. Potom táto časť zistím cez jednu hranu, že kde by, s čím by sa mala spojiť a hľadám jej protiajšok, čiže modrú hranu. Tak, dám stitch a vidíme, že našlo mi, spojilo to s touto, že to je vlastne tá ostrá hrana tej sekerky. Čo ale potrebujem vyriešiť, pripojila sa tam zvláštnym spôsobom. Čiže vyrieším to cez veľmi zaujímavú funkciu. Vyrieším to chvíľočku. Zatiaľ nájdem protiajšok tohto obdĺžnika, ktorý by som rád spojil s nejakou väčšou časťou stitch a spojí to, áno, z druhej strany. To je vlastne vrch sekerky, ktorou sa aj niekedy zabíjajú klince. To už bol na dedine. No. Tak,
teraz si nájdem túto časť, tá je správne urobená. Toto cez peel mode vyriešim tú ostrú oblú časť hornej časti. Vidíme, ako mi to zaoblilo. Peel mode vypnem. Zapnem si peel mode tohto. Peel mode vlastne pre istotu zapínam, aby nám to vyrovnalo tieto veci. Potom sa to dá ešte funkciou, keď sú zložitejšie tvary, funkciou relax urobiť. To sú hore tie nafúknuté kocky. Teraz to spojím, reskalnem, aby mali proporčne rovnaké veľkosti a zapakujem dokopy. Teraz som to síce ešte nemusel robiť, ale pre poriadok som to urobil, pretože to celé, celý objekt by mal byť, vidíme cez checker, UVčko na tejto časti je správne. Princíp je, aby bolo čo najmenej časti, ale aby bol nájsť ten kompromis medzi čo najpresnejším wrapovaním smoothing groups from UV shells. Toto tlačidlo je veľmi dôležité stlačiť. Potom si to môžem dať preč toto. Hore sa nám pridalo edit poly. Celé to aj z unwrap UVV kolapsnem. A mám vlastne unwrapnutý aj túto časť objektu. Tak, mám unwrapnuté sekerku hlava. Napíšem si UVV tam, tak to nazvem. Porisku mám tiež UVV. Pamätáme, robím si UVčko v low poly teraz momentálne. Checker si vypnem. Kontrolujem, vidíme šachovnica, čísielka, aj tento takýto zeleno-modrý checker sú správne. No a čo je teraz dôležité? Približne si môžete, to není až tak dôležité, ale som si dal farby do sivej a približnej farby toho celého objektu, hej, porisko drevené je v takejto bežovej. Spojím si tieto dva objekty funkciou attach. To funguje tak, že tlačím tlačidlo attach a pokiaľ je zapnuté a kliknem na nejaký iný objekt, ktorý není ešte spojený s týmto objektom, tak vidíme, si pozriem, ako funguje ten unwrap. Čiže idem sa pozrieť, že či spojilo do UV mapy, tie dve UV mapy, ktoré boli jednotlivo urobené, spojilo. Samozrejme, keďže vidíme chaos, ako to usporiadame. Všetko si označíme a ideme, reskelneme do rovnakej veľkosti voči sebe. Vypneme si rescale na tejto strane, tu si dáme padding, čiže medzery medzi týmito prvkami si nastavíme. Môže byť 0,01, aby nebolo zbytočne voľného miesta, a 0,05. A normalizujeme si všetky tieto elementy, aby sa dali normalizovať do tohto. Poriadať, aby sme chceli posúvať. Ako vidíme, hore máme základné prvky 3Dčku, presun, rotácia, zväčšovanie, zmenšovanie. Čiže dalo by sa to riešiť tak, že sa nakloní táto hlavná časť toho poriska. To by nebol až taký problém, aby sa mohla zväčšiť, aj tie sekerky by sme využili viac tohto miesta, ale z estetických dôvodov zatiaľ to asi necháme tak. Myslím si, že to sa dajú posúvať tieto objekty aj doprava, doľava. Vlastne podľa, ono to program usporiadal automaticky, čo najrozumnejšie sa snažil, ale ak máme nejaký na to iný názor, môžeme to rozstriediť ako chceme. Ak by bol predmet vážnejší, tak sa snažíme tie elementy vo vnútri natlačiť na seba a využiť čo najviac voľného priestoru. Ale 2048x2048 je na UV mapu pre takúto sekeru až. No, takže čo? Vyrovnáme si ešte túto vec. Dáme, že smoothing groups from UV shells v našom plugine text tools, opakujem, voľne stiahnuteľný. A kolapsnem dokopy túto mapu. Čiže yes.
A mám takto, pozriem si, áno, pekne, cez tento checker napríklad, mám aj porisko, aj všetko je načekované. Môžem si pozrieť menší checker, tento pluginový, že vlastne všetko je správne, proporčne urobené. Vpredu, zozadu, z boku, aj znútra tohto, tejto, v tomto otvore. Dobre. Čo ešte teraz môžem urobiť? Toto som urobil kvôli tomu, že mapu som mal, aby som mal mapu z dvoch elementov, keby bol aj 3, 4, 5, 7, 10, tiež by to trebalo, ale sem pri táto sekerka sa skladá napríklad z dvoch materiálov. Ak ju chcem v Unity napríklad v hernom engine, do ktorého na záver umiestním tú sekerku, tak stlačím tlačidlo Detach, aby som znova oddelil tie objekty, aby boli osobitne. Mapu budú mať jednu spoločnú, to si budú pamätať, ale oni budú chápané osobitne pre to Unity alebo pre nejaký iný program, kde môžem dať osobitne rôzny materiál z akého dôvodu, pretože materiál je napríklad na tej sekerke je taký kovový, metalový a na porisku je zasa drevený, čiže ten sa až tak nebude lesknúť. Spojil som to hlavne kvôli tej mape, hej? Aby bola iba jedna, aby sa mi takáto jednoduchá sekera skladala z viac map. Čiže väčšinou sa snažíme objekty spájať dokopy kvôli tej mape, myslím low poly objekt, hej? Takže teraz si môžem pozrieť túto vec, hej? Osobitne je tu. Takže si dám export selected. Exportnem si to ako FBX. Uložím si to do priečinku vo svojom projekte Sekerka, kde už mám priečinok s textúrami, ktorý je pripravený na textúry, ktoré budem používať texturovanie. Uložím ako sekera, low, ako niz, táto low poly a UV, skrátka, akože už je to unwrapnuté, hej. Čiže opakujem objekt ako FBX formát. By takto mohli byť. No. Takže máme urobenú unwrap celej tejto veci. Pozrieme si ešte high poly objekt, v ktorom máme tento chamfer a turbo smooth na zladenie tých vecí, ale to sme si už ukazovali, ten rozdiel predošlej. To si zasa exportneme. Môžeme teraz pre zmenu ako obojčko. V týchto veľkostiach je to jedno, lebo to nebude mať veľa kilobajtov. Aj keď rozdiel oboja a FBX je asi v tom, že FBX nám zapíše viac údajov a pritom je asi o polovicu menšie. Čiže je výhodnejšie dávať do FBX, aj keď teraz to dáme do obojho formátu. Čiže to je sekerka high poly. No, a ktorá vlastne bude exportovaná z 3D Maxu, kde vlastne tu si môžem zaznačiť preset, prečo to chcem tú textúru ZBrushy, čiže dáme ostatné veci, necháme takto nastavené, dáme faces, tam máme zaznačiť quad, dáme export. Low poly s UVčkom, tu dole na konci 86 kB a vidíme, že high poly obojčko je 1333.